Pekný deň. Ak sledujete náš denník na sociálnych sieťach, určite vám neuniklo ani video s pani Annou Ľudskou, ktorá minulý týždeň hodnotila košické kúpaliská. Toto video za 5 dní videlo neuveriteľných 200 000 ľudí a zdieľali ho aj veľké portály. Pani Ľudská sa momentálne nachádza v zahraničí, tak my sa s ňou spojíme telefonicky. Áno. Dobrý deň, Košice dnes, Anka Činčárová. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak my sme sa už dneska rozprávali a povedali sme vám, že video, ako hodnotíte košické kúpaliská, videli naozaj tisíce ľudí. Vy ste o tomto úspechu ešte ani netušili. Čo možno hovoríte na tento úspech? Čo si myslíte, čím ste Košičanov oslovili? Takže ja som tie komentáre ani všetky nečítala, ale moja dcera, ktorá žije v Londýne, mi hovorí: mami, ani ich nečítaj, pretože to sú tak negatívni ľudia. A ja všetkým tým ľuďom, ktorí nepochopili celú tú vec, tam nebolo treba hodnotiť mňa, či mám pery dobre urobené, tam bolo treba hodnotiť ten môj názor, či súhlasia alebo nie. A myslím si, že niektorí ľudia, čo ako tam písali tie negatívne komentáre, ani neboli na tom kúpalisku, viete. To je to najsmiešnejšie. Takže ja proste som to ani nečítala potom, lebo mám aj iné aktivity a tým neprajníkom odkazujem, nech sa trošku zobudia ináč, každé ráno dobre, nech majú toľko energie a dobrej nálady ako ja a že im môžem aj poslať z nej. No a tým, ktorí to pochopili, tak tým držím palce a zase len im odporúčim túto našu najlepšiu plaváreň, kde je to naozaj také, ako to ja hodnotím. Aj napriek tým negatívnym reakciám, ktoré ste spomínali, tak video má naozaj veľký úspech. Videlo ho 200 000 ľudí a zdieľali ho aj veľké facebookové portály, ako napríklad One TV alebo Fan Radio. Ako vy vnímate tento úspech aj napriek negatívnym reakciám? Viete čo, ja to ani za úspech nepokladám, pretože ja som človek po 60-ke a proste nejak sa to stalo a vy ste mňa vybrali. Takže nepokladám to za nejaký úspech, ale proste, no je to dobré a tí ľudia, ktorí ma negatívne hodnotili, tak to nestojí za nejaké moje vyjadrenie. Ja som, viete, tak pozitívne naladená a plná energie, že mňa sa to ako si nedotýka, ja to ani nechápem takých ľudí. Tak ste to počuli. Odporúčanie od pani Anny Ľudskej je, aby sme sa každý deň zobudili spokojní a šťastní, ani nahnevaní. Tak ja verím, že si z toho vezmete niečo pre seba. Prajeme vám takisto ešte pekný deň.